Volám sa Alisa Kvaková. Dlhé roky som pracovala na obchodnom oddelení v jednej veľkej firme a firma Athena mala na internete svoju stránku. No a z tejto stránky som sa dozvedela, že ponúkajú prácu v zahraničí. Tam som si našla Holandsko, ktoré bolo pre mňa takým ťahákom, pretože som Holandsko nepoznala, ale chcela som tam ísť, proste spoznať nových ľudí, spoznať novú krajinu. No a potom som sa z jedného dňa na deň rozhodla, že proste idem, využijem možnosť a idem tam na 2 mesiace. Sú tam veľmi dobrí ľudia, pohostiny, rozprávajú sa s každým, každému pomôžu. Strašne do vysokého veku športujú, tak s nimi sa dá normálne rozprávať na úrovni, aj keď majú 90 rokov, tak sa s vami rozprávajú úplne na úrovni. Proste tá vitalita z nich srší. No a takto som sa dostala aj do rodiny, k jednej 94-ročnej babičke, ktorá vyžaduje, aby mala spravené vlasy, nechty, vizáž. Rozprávam sa s nimi po holandsky, áno, po holandsky s mojou malou zásobou slovnou, ale tak chodím tam do školy, lebo rodina mi vlastne umožnila tak, že keď je upratovačka doma, tak vtedy idem na kurz holandštiny. Čo bolo najťažšie? Asi byť trpezlivý u mňa, že byť trpezlivý, počúvať toho človeka, troška sa naladiť ako keby na jeho vlnu, vedieť, kedy má taký deň, horší deň, lepší deň, usmievať sa, smiať sa s nimi, spievať spolu. Proste to iné, také ten život, tú vitalitu vlastne prežívať s tým človekom. Lebo tam to nie je o tom, že celý deň sa rozpráva o chorobách, tam je o tom, že kde ideme, čo ideme robiť, čo nové, takto, že porozprávať sa a troška ináč sa naladiť. No zatiaľ neuvažujem, že by som to zmenila. Uvidím, ako pôjde ďalej život.